Takže čaute, ja som Jaras a vítam vás u ďalšieho videa. A dnes sme tu zasa u Geometry Dash a ideme si tu zahrať nejaký level. A skončili sme pri Jumperovi, teraz ideme na Time Machine. Tak. A dúfam, že to nebude taká pohroma ako minule. Dúfam, že to aj dám, to by som bol veľmi rád. Sakra, tak sa mi nedarí. Tak. Ale nie. Škoda. Tak. Tak, triple spike. Tak. Ale no tak. Stupid, ne. Mňa zabil double spike, ne. To není vôbec. Ale no tak. Time Machine není pre nás. Tak si skúsime Cycles. Tu je tiež veľa triple spikeov, ale asi ľahšie. Myslím si, že by sme mohli skúsiť toho Blast Processing. Je to ľahšie, tak chceme ľahšie. Tak ideme Blast Processing. Tak, pekne. Tak, waveka. No. Loďka. Celkom ľahká, ale potom to už nebude až tak ľahké. To UFO bude strašne ťažké. Tak, kocka. Toto, to je ťažké podľa mňa. Ale no tak. Sakriš. Takže. Tak. Ideme znova. Tak, pekne. Tak, pekne. Prejdeme to jedna. Ale, no to som nemal hovoriť. Tak znova. Tak. Stredom. Loďka. Tak. Wave. Dúfam, že tu nezdochneme. Tak. Tesne.
bola škoda. Dobre, tak toto bolo trošku menšie video, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak zatiaľ. Ešte musím vypnúť. Jak sa to vypína?